Ako sa správne rozhodnúť pre konkrétny počet pijavíc, akým spôsobom vybrať a ktoré miesto na priloženie a ako sa postaviť k tomu, že aká veľkosť pijavice je vlastne vhodná v rámci hydroterapie. Toto sú všetko veci, s ktorými sa budeme v tejto chvíli zaoberať a pokúsim sa vám vysvetliť náš postoj a vnímanie tejto problematiky. Chcem vás upozorniť, že všetky informácie, o ktorých budem rozprávať, nie sú úplným konkrétnym návodom, ako čo presne urobiť, ale je to orientačná informácia za účelom urobenia si prehľadu, akým spôsobom môžeme uvažovať alebo akým spôsobom môžeme postupovať. Preto je veľmi dôležité, ak máte poprvýkrát v živote kontakt s pijavicami, v prvom rade kontaktovať niektorého z našich akreditovaných hydroterapeutov, ktorých s vami rozoberú úplnú vašu anamnézu, vaše potreby a na základe tejto anamnézy a vylúčenia hlavných kontraindikácií vám budú vedieť presne poradiť a presne určiť, akým spôsobom, ktoré miesta a aký počet pijavíc vám bude prikladaný. Skôr, než sa úplne rozhodnete pre konkrétne prikladanie, tak v prvom rade si musíte ujasniť, čo vlastne idete riešiť, čo chcete dosiahnuť a čo očakávate od prikladania pijavíc lekárskych. Nevždy sa diagnóza zhoduje s účelom prikladania, zvlášť pri autoimunitných poruchách a poruchách nejasného pôvodu a neznámej príčiny. Toto je pomerne veľký problém z toho dôvodu, lebo je obrovské množstvo diagnóz, kde je nám známy len prejav. A súhrn a popis týchto prejavov je následne označený ako nejaká konkrétna diagnóza. Jednou z najčastejších je napríklad reuma, kde reuma, keď si otvoríte knihu Vademecum, to je kniha, ktorá vlastne popisuje a zbiera všetky známe diagnózy, tak pri tejto diagnóze je v tomto lekárskom Vademecum napísané, že sú to bližšie nešpecifikované zápaly. Čo to vlastne znamená? Znamená to takú vec, že v podstate nikto netuší, prečo ten zápal na tom klbe je, prečo sa objavil a tým pádom nie je známa ani príčina. Preto štatisticky vždy sa môže objaviť niekto, komu ten konkrétny terapeutický postup jednoducho nebude fungovať. Je to preto, lebo v týchto prípadoch vždy riešime len prejav, lebo príčina je úplne neznáma. V podstate ide o to, že niekedy sa do tej príčiny proste trafíme na 100%, niekedy len na 80% a niekedy len na 50%. Z dlhodobého hľadiska, aj keď sa dosahujú pozitívne výsledky, tie nie sú vždy na 100% zaručené, práve z toho dôvodu, že nevieme, prečo vznikajú. Krok 2. Ubezpečiť sa, že sme mimo hlavných kontraindikácií. Ak mám naozaj vylúčené hlavné kontraindikácie, ktoré by mi mohli bezprostredne ohroziť zdravie alebo život, tak v tom prípade môžem pokračovať ďalej a uvažovať nad samotným prikladaním pijavíc. Podrobne tieto kontraindikácie rozoberám v ďalšom našom jednom videu. Pokiaľ ste ho ešte nevideli, tak si ho pozrite a až potom pokračujte ďalej. Krok 3. Výber vhodného miesta na priloženie. Tých miest na priloženie je naozaj veľké množstvo. Môžeme sa rozhodovať podľa nasledovných možností. Lokálne priloženie je priloženie, kde chcem dosiahnuť to, že v mieste priloženia a v mieste problému chcem mať najvyššiu koncentráciu bioaktívnych látok z pijavice lekárskej.
a ten rozptýl látok do krvného obehu a do celého tela je pre nás v tomto prípade vedľajší. Periférne priloženia sú priloženia napríklad v súvislosti s rôznymi reflexnými alebo nervovými zónami alebo v zmysle hematogénom, to znamená toku krvi, alebo v zmysle rôznych zón, kde používam princíp postranného priloženia tak, že tá zóna je spojená s problémom, ktorý vlastne idem ovplyvňovať. To isté sa týka reflexných zón. No a následné ďalšie priloženia, ktorých naozaj obrovské množstvo, sú v zmysle nejakej teórie alebo filozofie, to znamená liečby a postupov z rôznych iných kultúr, z rôznych filozofií liečebných, terapeutických a z rôznych častí sveta. Uvádzam najčastejšie používané alebo najviac známe, to sú meridiany, akupunktúrne body z čínskej medicíny, ajurveda z tradičnej indickej medicíny, ktorá využíva hlavne prioritne body, ktoré sa volajú marmi, japonské terapeutické postupy, ktoré veľmi často kombinujú práve s bodmi na bruchu, so šiacu a hara. No a tradičná africká, kde najznámejšia z týchto medicín je tzv. Hausová alebo kultúry Hausov. Každá kultúra, komunita a spoločnosť si bude samozrejme uprednostňovať svoj vlastný prístup a teóriu a skúsenosť s daným problémom. A tým aj bude uprednostňovať výber konkrétneho miesta na priloženie. Pri výbere miesta iného než lokálneho si v prvom rade musíte naštudovať použitie a musíte sa ubezpečiť, že je to naozaj vhodný alternatívny bod na priloženie než ten lokálny. Uvádzam tu na zo pár obrázkov. Tento obrázok vľavo hore vychádza z tradičnej čínskej medicíny, kde tradičná čínska medicína používa niekoľko tisícok bodov vrátane mimodráhových, poplašných bodov prvej pomoci a rôznych iných. V obrázok vpravo hore je zase v súvislosti s marmami a s ajurvedou. Obrázok vpravo dole je v súvislosti so šiacu a z hara, z japonskej medicíny. No a v obrázok vľavo je jednoducho z kultúry africkej, z národov Hausov, ktorí využívali takéto reflexné zóny alebo reflexné body na tele na používanie pri rôznych terapiách. Keď sa pozriete na tie obrázky, tak naozaj vidíte obrovské množstvo týchto rôznych bodov a týchto zón. A miesta na priloženie môžu byť veľmi metúce, môže vznikať pritom naozaj veľký chaos a bez primeraných vedomostí je to viac než isté, že vznikne zmetok. Preto štandardne, ak sa vy osobne nešpecializujete na konkrétnu terapeutickú teóriu a na konkrétny systém používania nejakej liečebnej filozofie, tak používajte jednoducho lokálne body na lokálne priloženie a prípadne všeobecné tzv. Detoxikačné body a body uvoľnenia. Ľudský mozog miluje vzorce a jasne dané postupy. Preto sa ľudia stále dožadujú konkrétnych bodov na priloženie, čo ale nie je vždy dobrý nápad, nakoľko každého človeka, aj keď s naprosto rovnakou diagnózou, je potrebné zhodnotiť samostatne a postup môže byť úplne odlišný. Je to komplexná problematika a nie návod, ako poskladať model autíčka. To znamená, že ak vám prídu dvaja zákazníci s rovnakým problémom, môžu mať naprosto odlišný dôvod, príčinu, prečo ten problém majú. Keď sa budeme zaoberať počtom pijavíc, tak štandardne pri štandardných priloženiach ten počet pijavíc sa pohybuje od nejakých 4 do 8 kusov. A uvádzam tu príklad bolesti hlavy. Dieťa bolesti hlavy v súvislosti s migrénou
môžu mať rôzny charakter, rôzny prejav, ale aj obrovské množstvo bodov na tele, na ktoré by sa tieto pijavice mohli priložiť. Keď to dáme dokopy ako súhrn, tak vidíme, že pri bolesti hlavy by sme vedeli použiť viac než 30 bodov. To sa ale reálne v praxi nedá uskutočniť a nie som schopný a nie je ani bezpečné priložiť 30 pijavíc naraz. Preto ten, kto vyberá tieto miesta a body, musí mať komplexnú problematiku zvládnutú a musí vedieť zhodnotiť, ktorých z týchto bodov bude prioritný a ktorý vedľajší. Preto odporúčame nenasledovať naslepo mapy z rôznych kníh a publikácií, pokiaľ sa vy sami tejto problematike nerozumiete. Spôsoby priloženia pijavíc sú následovné. Veľmi krátke priloženia, ktoré sa prikladajú do tzv. Prvej badateľnej vlny, čo je veľmi často iba niekoľko desiatok sekúnd alebo až do 2-3 minút. Potom sa pijavice dávajú dole. Využíva sa tu výskum z Bristolského inštitútu, ktorí dokázali, že pijavice strekujú bioaktívne látky v určitom slede, v určitej postupnosti, nie všetky úplne naraz. Štandardizovaný čas priloženia je zhruba tých 25 až 35 minút. Tento istý inštitút dokázal pri svojich výskumoch a testoch, že väčšina bioaktívnych látok do tela je vstreknutá v priebehu prvých 10 minút. Zostatkové prikladanie alebo zostatkové strekovanie látok prebieha do zhruba 21 až 22 minút. Preto čas 25 až 35 minút je naozaj úplne dostačujúci a čas presahujúci 40 minút je dokonca považovaný až za nevhodný. Nehovoriac o priložení do tzv. Samovolného odpadnutia, ktoré nemá nielen žiadne opodstatnenie, ale zároveň môže byť aj veľmi nebezpečné v súvislosti s prirodzenou baktériou symbiontom Aeromonas hydrophila, ktorá prebýva v tráviacom trakte pijavice lekárskej. Pokiaľ by sme chceli dosiahnuť to, že chceme tela zbaviť väčšieho množstva krvi, tak v tom prípade nechávame ranky po pijaviciach voľne vytekať. Nie je nutné pijavicu nechávať prisatú na tele. Ďalej viem použiť pijavice spôsobom takým, že robím rôzne zábaly, obklady alebo nátery, ako je vidno aj na obrázku vpravo hore, čomu sa hovorí, že je to tzv. Hirudohemoimmunoterapia. Kúpele, tzv. Energostimulačné, existuje aj tzv. Autohemohirudoterapia, ktorú odporúčame robiť len pod dohľadom nielen zaškoleného, akreditovaného hirudoterapeuta, ale aj pod tzv. Lekárskym dohľadom. Hirudourinoterapia, tzv. Sekretoterapia, ktorá sa prevádza viac menej s vodou alebo s tekutinou, ktorá vznikne z opakovaných premývaní z pobytu z pijavíc v tejto vode a následne sa s tým robia určité terapeutické postupy, vrátane rôznych druhov obkladov a náterov. Hirudoimmunoterapia smerovaná na lymfatický systém, kde umyselne spôsobujem opuchy lymfatických uzlín, kozmetická a produktová hirudoterapia a následne ešte aj hirudoneuroterapia, ktorá využíva tzv. Hedové zóny, ako je vidno na obrázku vpravo dole, kde z miechy vychádzajú nervové korene a tieto nervové korene sa rozptýľujú do tela, do pásov, do takých oblastí lokalít a tieto lokality sa volajú tzv. Hedové zóny. Následne viem robiť rôzne krvavé bankovania v súvislosti s pijavicami a rôzne iné ďalšie postupy, tak ako som už spomínal, čo národ,
čo kultúra, čo kontinent, tak môžu vznikať rôzne terapeutické postupy, niektoré opodstatnené, niektoré len na základe tradícií s rôznou účinnosťou a s rôznymi aspektami použitia. Robia sa takisto aj rôzne prípravky z pijavíc, ako väčšinou sú to teda krémy, mastičky a vo veľmi výnimočných prípadoch s výťažkovou terapiou aj rôzne tablety, kapsule a podobne. Existujú aj samostatné špeciálne postupy chirurgii, ktoré v takýchto prednáškach nebudeme podrobnejšie rozoberať, nakoľko to patrí len do rúk zdravotníckeho personálu. Počty pijavíc. Tak ako som už spomínal, toto je len orientačná informácia, nie konkrétny postup. Konečný počet sa odvíja od viacerých faktorov. Základný výpočet maximálneho množstva pijavíc na celú kúru sa odvíja od váhy klienta. Maximálny možný počet priložených pijavíc na celú kúru sa odporúča 1 pijavica na 1 kg živej váhy. To znamená, že ak vážite 80 kg a chcete prísť na terapiu alebo potrebujete prísť na terapiu povedzme 12 krát, tak maximálny počet na jedno priloženie by bolo 80 delené 12. Naozaj toto berte len ako orientačnú maximálnu hranicu, lebo o výslednom počte priložených pijavíc rozhodujú i následovné skutočnosti, ako je hodnota krvného tlaku, účel prikladania, vrátanie krízovej odozvy v tele, to znamená vyburcovanie imunity. Pri niektorých priloženiach práve, že nechceme moc tú imunitu hnevať ani dráždiť. Či je to akutný alebo chronický problém, podľa miestnych a celkových reakcií, to znamená opuch, červenanie, krvácanie, svrbenie, opuchnutie lymfatických uzlín a rôzne ďalšie reakcie, ktoré s pijavicami môžu vzniknúť. No a samozrejme, v neposlednej rade, interakcia s inými liekmi, či už sú to rôzne krížiace sa kombinácie, alebo priama náväznosť podpory jednej látky druhou, znásobenie účinku. Najpoužívanejší vzorec sú 4 až 5 pijavíc raz za 47 dní, spolu 8 až 15 opakovaní. Existuje tzv. Minimálny vzorec, to sú 2 až 3 pijavice raz za 3 až 5 dní, do tzv. 15 opakovaní. Potom by sa mala urobiť krátka pauza z toho dôvodu, tak ako som už spomínal, nevždy chceme vyburcovať imunitný systém, niekedy jednoducho chceme stabilizovať hodnoty v tele a pri stabilizovaní hodnot v tele je dôležité robiť drobné prestávky po takýchto celkových kúrach z toho dôvodu, aby si telo z dlhodobého hľadiska nezvykalo na tieto bioaktívne látky, ale práve preto, aby nám vznikali drobné odozvy tela na tieto látky a aby sa začali diať vnútorné fyziologické procesy. Existuje tzv. Systém detoxikačný alebo regenerácie tela, kde sa pri každom priložení vyberá iné miesto. To sú tie neutrálne a podporné body. K týmto špeciálnym priloženiam sú naši akreditovaní hydroterapeuti zaškolení. Veľmi radi vám s týmito postupmi pomôžu a nasmerujú vás. Preventívna alebo alergenová imunoterapia má tradíciu približne 150 rokov, kde prvú celenú prácu prvýkrát opísal doktor Noon v roku 1911, ktorá v roku 1930 bola prepracovaná a používaná aj priamo v hydroterapii. Tieto priloženia vyzerajú tak, že dvakrát ročne
Každý až každý tretí deň po dobu 1 až 4 mesiacov si prikladáte jednu, maximálne dve pijavice a vzniká tzv. Postupný návyk na látky, kde dosahujeme to, že telo človeka postupne menej a menej citlivo reaguje na bioaktívne látky z pijavice. Japonci, nezávisle na tejto skutočnosti, používajú na túto terapiu ekonomický model Kaizen, teda opatrné pozvolné prikladanie vo vysokej frekvencii, a podobný systém sa používa aj pri aplikovaní včelieho jedu. Tento systém postupného návyku ale má jeden drobný zádrhel, že z dlhodobého hľadiska dôjde k návyku týchto látok a postupne na dosiahnutie rovnakého efektu alebo rovnakej odozvy zo strany tela musím postupne s časom zvyšovať množstvo priložených pijavíc. Veľkosť pijavice. Takmer vo všetkých krajinách je považovaná za dostačujúcu pijavicu, ktorá dosiahla váhu 1,5 až 2,5 gramu a vek aspoň 12-18 mesiacov. Používanie maličkých a mladých pijavičiek, ktoré sa objavilo viac menej v posledných rokoch v rámci kozmetickej a tvarovej oblasti, považujem v tomto prípade za zbytočné, nakoľko sú postupy, ktoré túto oblasť použitia hravo nahradia a s o mnoho lepším efektom vrátane ekonomickej stránky použitia pijavíc. Tieto malinké pijavičky na to, aby boli schopné nahradiť množstvo bioaktívnych látok z pijavice, ktorá má okolo 2 až 2,5 gramu, budete musieť použiť minimálne 3 až 5 kusov takýchto maličkých pijavičiek, aby ste vyrovnali efekt. Okrem toho, ak viete pijavice použiť v zmysle hematogennom a reflexnom, tak viete a tieto tvarové lokality, vrátanie vrások, opuchnutých viečok, vačkov pod očami prešetriť a zaplikovať o mnoho účinnejšie než priamým priložením na maličkej pijavičky na takúto vrásku. Veľké pijavice až pijavice s pohlavnou zrelosťou neodporúčam uprednostňovať, nakoľko len zbytočne nechávajú veľké ranky a tým aj problémovejšie honenie. Zvažovanie väčšieho množstva bioaktívnych látok je neopodstatnené. V Anglickom inštitúte v Bristolskom prebehol výskum, kde dokázali, že veľká dospelá pijavica s pohlavnou zrelosťou, to je zhruba od 3. až 5. veku, pijavice lekárskej, tak potvrdili, že je len minimálny percentuálny rozdiel medzi množstvom bioaktívnych látok vo veľkej pijavici a v pijavici s základnou hmotnosťou, tzv. Terapeutickou hmotnosťou. Tento minimálny rozdiel vysvetľujú tým, že pijavica má takú koncentráciu bioaktívnych látok, že dokáže rovnakým spôsobom ovplyvniť vlastnosti krvi, či už je to zviera, ktoré má 100 kg, 200 alebo 300 kg. Preto je jej zbytočné z vývojového hľadiska vyvíjať alebo vyrábať tú námahu, aby vyrobila väčšie množstvo bioaktívnych látok. Čo si z toho teda zapamätať a odniesť? V prvom rade sa riadiť bezpečnosťou. Bezpečnosťou z pohľadu kontraindikácie a miesta priloženia a celé to treba završiť tzv. Preventívnou bezpečnosťou. Pri samotnom prikladaní musíme rešpektovať nielen klienta a jeho potreby, ale aj kultúru, prostredie a v neposlednej rade právne normy a zdravotný dohľad, spoluprácu s klasickou medicínou a Úradom verejného zdravotníctva a byť v súlade s požiadavkami Ministerstva zdravotníctva. To je oblasť, na ktorú sa veľmi často zabúda, preto veľmi často sa používajú medzi laikmi priloženia, ktoré z historického hľadiska v dnešnej dobe nemajú absolútne žiadny význam ani opodstatnenie. No a samozrejme aj tá právna a kultúrna záležitosť je veľmi dôležitá, nakoľko priloženia, ktoré sú napríklad plne funkčné
a platné v Bielorusku, sú na Slovensku a v Českej republike nevhodné a zdravotníctvo ich tu proste nebude tolerovať. Všetky vaše otázky a diagnózy s vami radi skonzultujú naši akreditovaní poradcovia v oblasti iroterapie.